pričom sa v aute viezla ešte jedna osoba. Podľa našich informácií išlo o jeho mamu. Tá z tejto tragickej nehody vyviazla s ľahkými zraneniami. Druhá osoba už bola mimo vozidla, stála pri krajnici. Na vlastné oči tak sledovala márny boj lekárov o záchranu jej syna. V šoku ju následne ďalšia záchranka previezla do Vranovskej nemocnice. Jej zranenia si vyžiadajú asi 7-dňové liečenie. Počas dokumentovania nehody bol úsek cesty uzavretý na asi 2 hodiny. Zisťovať ešte budú aj Aj rodina 39-ročného muža z Trebišova zažíva najhoršie Vianoce v živote. Jeho život totiž včera vyhasol pri tragickej nehode nedaleko Košíc. Nehoda sa stala na štedrý deň o 3:30 popoludní. O životu prišiel 39-ročný muž. K tragickej nehode došlo na rovnom úseku cesty medzi Košicami a Olšami a Košicami. Čelnica zrazili Škoda Fabia a Opel Astra. Nogi, cíti stromček. Toto je Magor. Škodovky vážne zranenia, ktorým žiaľ na mieste podľahol. Druhý vodič podľa našich informácií farár, ktorý mal včera slúžiť omšu. Čo to, papá? Ľahšie zranenia.